Dnešné video sa bude skladať z dvoch častí. V prvej časti vás zoznámim s mojou kamarátkou. Ešte vám meno nepoviem, a to preto, lebo určite poznáte rozprávky Kubko a Maťko, Pat a Mat. Skrátka, rozprávky, kde sú dvojice, a ja som s tou osobou, ktorú vám predstavím, tiež taká dvojica. Takže, najskôr sa porozprávame osobou, a potom v druhej časti vám zase ukážem prípravu Amíra na jesenné skúšky, kde vlastne bude pracovať na troch rôznych miestach. Takže ideme na to a predstavujem vám, viete, ako sa volám? Míro. A teraz vám predstavujem Mírku. Mírka, ahoj. Ahojte, ahoj. Čau. Že normálne som sa preľakla, že ako tvoríme my dvojicu. Nahni. Tvoríme... Miro a Mírka, čiže taká dvojica sme. A potom okrem toho... Decka, ja vám chcem povedať, že ona je riaditeľka centra, voľného centra. Hej, centrum voľného času, to je ona. To som len deťom chcem niečo povedať. Jasné. Ja by som sa inak, decka, hneď v úvode chcela Mírkovi veľmi pekne poďakovať za celé centrum voľného času, že pristúpil veľmi zodpovedne a kreatívne k tvorbe online vzdelávania a naozaj vám priniesol množstvo ukážok práce nielen zo svojej kanisterapie, ale aj množstvo zaujímavostí z oblasti zvieratiek, ochrany prírody. Veľké poďakovanie jeho dcerke Chike, ktorú nevidíme, ale jej práca je veľmi podstatná, pretože všetky tie videá natáča, takže taký som malý potles. Ďakujem veľmi pekne. To ste si nemali všímať, decka, ale ešte, aby som vám nepovedal, ale teda zabudol som vám povedať, je tu s nami Teddy, Amír a Sally. No a poďme teda v krátkosti, aby sme zase veľmi deti nezdržiavali, v podstate, prečo som ja prišiel za tebou. Mírka, my sa stretávame pracovne, riešime pracovné veci, ale všetky tie pracovné veci riešime práve kvôli mojim kamarátom, ktorí nás teraz pozerajú. Čiže ty si pani riaditeľka Centra voľného času Quo Vadis vo Zvolene. Čo všetko Quo Vadis zastrešuje? Centrum voľného času Quo Vadis je v podstate zariadenie, ktoré poskytuje detičkám zámovú činnosť a zámové vzdelávanie, a to predovšetkým v oblasti pravidelnej zámovej činnosti, to sú tie zámové útvary, ako je aj tvoj zámový útvar, kanisterapia, ale potom je to aj v oblasti príležitostnej činnosti, to sú rôzne zámové podujatia. V oblasti táborovej činnosti, to sú letné tábory, ktoré pre detičky pravidelne organizujeme, alebo jarné tábory. A potom je to aj oblasť projektov, pretože sa zameriavame špecificky aj na tvorbu projektov a následne, keď sme úspešní, tak aj na implementáciu projektov. To znamená, že snažíme sa tvoriť aj nejakú nadstavbu v rámci toho vzdelávania a hľadať teda iné zdroje krytia. Vedela by si nám povedať, keď si teda ty spomenula, že aj tie krúžky, koľko krúžkov vedie, alebo teda máš ty pod sebou, ako pani riaditeľka vo Vadise? Je tu 41 zámových krúžkov, ktoré sú rozdelené podľa veku, hej, špecifického zamerania. Sú zadelené do rôznych tematických oblastí, ako sú spoločenskovedná oblasť, prírodovedno-environmentálna oblasť, esteticko-kultúrna oblasť, športovo-telovýchovná oblasť. Takže tu máme 41 zámových útvarov. Ale keď ty si spomenula, že ja vediem, ale ja viem, že aj ty máš nejaký krúžok, alebo teda
neviem, ako by som to povedal, lebo viem, že pracuješ nie len s rôznymi deťmi, ale pracuješ napríklad s decká so zvolenskými hokejistami. Takže tam čo vlastne ty robíš? Vlastne v rámci spolupráce s hokejovým klubom zvolenským, tak ako si spomenul, ja realizujem pre hokejistov zaujímavé vzdelávanie prostredníctvom zaujímavého útvaru Pilates a Body Balance. To znamená, že v rámci tréningového procesu spolu vlastne s vedením hokejového klubu a trénermi sa zameriavame na kompenzačné cvičebné metódy, ktoré vlastne hokejisti ako vrcholoví športovci by mali mať zadelené, hej, vo svojom tréningovom programe, takže špecificky sa zameriavam na túto cieľovú skupinu. Takže ty si vlastne, okrem toho, že si pani riaditeľka, si aj trénerka. Som aj trénerka, inštruktor Pilates. Dobre. Dotknem sa ďalšej sféry. Samozrejme, že Centrum voľného času Pôvadis je organizácia, ktorá sa venuje hlavne teda deťom a robíme to preto všetci, pretože tie decka máme radi. Radi im odovzdávame vždy niečo nové. Ale kto vlastne ešte nad vami alebo nad Centrom voľného času je? Kto ešte nejakým spôsobom, komu vlastne vy ukazujete, že čo robíte, ako robíte, kto vám vlastne na to prispieva? Našim zriadovateľom je občianske združenie Pôvadis, ktoré je zriadovateľom škôl a školských zariadení, medzi inými teda je to Centrum voľného času, Sesterská základná umelecká škola Pôvadis, s ktorými úzko spolupracujeme, a potom sú to vlastne dve materské školy, Montessori vo Zvolene a v Banskej Bystrici. Zriadovateľkou je Inguška Kosová. Inga, my ťa pozdravujeme. Ktorá je našim ťahuňom a zdrav našej inšpirácie a námetov, takže touto cestou sa chcem veľmi pekne poďakovať. Finančné zdroje, tak ako si vlastne povedal, získavame z mesta Zvolena na základe podielových daní, ale tak ako som už v úvode spomenula, snažíme sa teda hľadať aj iné zdroje krytia, a to predovšetkým z projektovej činnosti. Takže keď si spomenula, teda Ingušku sme už pozdravili, ešte raz ti zakývam, Inga, ale decka a ja by som teda zakýval, ak som to teda dobre pochopil, aj poslancom mesta Zvolen za to, že vlastne nejakým spôsobom sa tiež zapájajú. A aj pani primátorka mesta Zvolena. Takže pozdravil by som aj pani primátorku mesta Zvolena. Takže toto je vlastne ten okruh, ktorý vlastne potom v konečnom dôsledku prináša deťom ten čas, ktorý môžu stráviť buď so mňou, buď s tebou, alebo teda s iným krúžkom. Povedala si ich, že ich je teda hodne. Ja by som v závere tohto videa ťa poprosil, že by si nám ukázala tie krúžky, lebo viem, že máš nejaké tie letáčiky alebo plagátiky, a že by si na nich v krátkosti pomenovala. A teraz je tu čas, dám ti minútku na to, ak by si ešte chcela povedať niečo deťom, alebo ich rodičom, pretože viem, že za chvíľočku prídu prázdniny a po prázdninách sa budú otvárať určite zase nejaké nové alebo tie isté krúžky v septembri. Takže možno nejaký odkaz pre deti a pre rodičov. Možno len toľko, že voľný čas je obrovský fenomén, pretože v rámci neho tí deti dokážu rozvíjať určité danosti, schopnosti, dokážu sa neformálnym spôsobom vzdelávať, čo podporí samozrejme tú formálnu stránku učenia, rozvíjajú sa ako osobnosti, rastú, získavajú nové sociálne kontakty, nové sociálne väzby, takže využitie voľného času aj prostredníctvom zaujímavých útvarov je veľmi zmysluplné. A ja ešte prezradím na Mirku jednu vec, že to nechcem povedať, že ona sa bála psov, ale mala si taký rešpekt. Mala. Pozrite sa, deti, na ňu ako hladká teraz psíkov a ako s nimi dokáže komunikovať. Čím to je? Asi tá dôvera v toho daného človeka, ktorým si ty. No ale hladkáš psíka, nie človeka. Tak, ale viem, že ty si ten človek, ktorý to zvieratko formoval. Jasne, sú na to určení. Mirka, Mirka, ja by som sa za všetky deti rád poďakoval, že si si našla čas na nás, že si nám povedala. A teraz, ak ťa môžem poprosiť, vstaň,
a utekaj ukázať deťom teda tie krúžky. Takže milé decka, tu je aspoň čas nejakých zaujímavých útvarov, ktoré vlastne ponúkame ako Centrum voľného času Quo Vadis. Tak ako som v úvode spomínala, tak sú rozdelené do určitých tematických oblastí. V rámci spoločenskovedných a vzdelávacích zaujímavých útvarov máme Montessori dielničky, kde vlastne na základe princípov Montessori pedagogiky vzdelávame predovšetkým tie menšie detičky spolu s rodičmi. Okrem iného je to aj Montessori doučovanie na prvej základnej škole Jonického, kde pani Cicková pracuje vlastne s detičkami z menej podnetného prostredia a snaží sa vlastne, zameriava sa na podporu tej formálnej stránky učenia. Potom je to pochopiteľne veľmi populárny zaujímavý útvar kanisterapia, ten vám špecificky nemusím predstavovať, prírodovedecký krúžok, ktorý vedie doktorka Gabika Jochimová. Ten by som ešte vypichla z tých vzdelávacích, možno ešte krúžok kreatívnej fotografie, veľmi zaujímavý zaujímavý krúžok, ktorý vedie Pálko Albert a realizuje sa na Starej Radnici. Z tých športových zaujímavých útvarov, tak ako tu bolo teda spomenuté, je to pilates pre hokejistov, body balance, ale realizujeme aj pilates pre deti. Potom je to Plavecká akadémia Beruška, Plavecká akadémia Kalypso, škola korčuľovania inline korčule, Pálko Lata s manželkou Jankou Latovou vedú zaujímavý útvar. Z tých esteticko-kultúrnych sú tu naši partneri, je to Faber Dance škola a Vontage škola, ktorí dosahujú vynikajúce úspechy. Faber sa zameriava na tie spoločenské tance, štandardné latinskoamerické a tanečná škola Vontage pod vedením Štefana Chlebu sa zameriava na hip-hop, house dance, funk štýl, tiež dosahujú vynikajúce úspechy. Z tých športových ešte možno zaujímavý útvar karate, tenisový, a to je tak asi všetko. Ako som spomínala, tak hľadáme aj iné zdroje krytia a financovania pre našu činnosť. V tomto roku nám vlastne bol schválený projekt cez operačný program Ľudské zdroje, ktorý je financovaný z Európskych štrukturálnych fondov a v septembri by sme mali začať realizovať vzdelávanie prostredníctvom spolupráce so špeciálnou základnou školou formou mimoškolského vzdelávacieho programu zameraného na environmentálne vzdelávanie. Ďalej čakáme na schválenie projektu, ktorý má byť zameraný na podporu a rozvoj emocionálnej inteligencie a ten by bol realizovaný v prostredí stredných škôl. Primárne zameraný na prevenciu proti radikalizácii mládeže, takže uvidíme, či projekt bude schválený. Ak áno, tak sa tešíme na jeho úspešnú implementáciu. A z takého aktuálneho tiež sme predkladali teraz projekt na vzdelávanie pre detičky zo súkromnej základnej školy, ktoré majú poruchu autizmu. A pre tieto detičky by sa mal realizovať mimoškolský vzdelávací program s umeleckým zameraním zrkadlenie umenia. Takže to je tak asi všetko z našej práce a činnosti. Teším, že sa uvidíme v novom školskom roku a môžete využiť aj ponuku našich letných táborov. Čakáme ešte teda na nejaké usmernenie z ministerstva školstva, na nejaké bližšie opatrenia a tešíme sa, že sa stretneme v rámci letných táborov. Viacej sa dozviete na našom webe alebo na našom facebookovom profile. Ahojte. Takže deti, ja vás za Mírku, pani riaditeľku Centra voľného času, pozývam, aby ste sa vždy a radi vracali. A teraz vám idem ukázať Amíra, teda ako pracuje, budeme na lúke, na poli a završíme to vodou. Takže sa máte na čo tešiť. Poďme na to. Super. Takže po rozhovore s Mírkou sme teda vonku v prírode
a ideme robiť tie tri disciplíny, ktoré som vám slúbil, že na konci videa uvidíte, ako sa Amír pripravuje na tie jesenné skúšky. Prvé dve budú podobné a tretia bude vlastne končiť vodou. Takže poďme na tú prvú. Amír ide hľadať kačku a ona, teda Amír, absolútne nevie, kde je. Ale máme tu na to moju kamarátku Peťku a ona nám vlastne povie, kde sa nachádza. Ahoj, Peťka. Tak sa nachádza medzi tým stromom a polom. S tým stromom a polom. Pešák, Amírko, no super, pusti, ľahni. Tak čo, deti, prvú disciplínu máme za sebou a ideme teda na tú druhú, aby sme stihli aj tú tretiu kúpaciu. Poďte so mňou, Amír, poď. Tak si, Pešák. Takže, deti, ako druhá disciplína je, že nám naša kamarátka Peťa hodí kačku a my nebudeme vedieť. My skrátka ideme s Amírom teraz úplne mimo a Peťa pôjde a zahodí kačku. A potom vlastne následne budete vedieť, čo sa bude diať. Takže Amír, poď. Amír, sadni. Takže, decka, my vôbec nevieme, kde to Peťa hodila tú našu kačku a kačka nám vlastne, teda kačka, Peťka nám len vlastne povie, že kde máme zhruba hľadať tú kačku. Takže ja dám Amírovi dole obojok. Dostaň. Takže pohodená je niekde medzi tým stromom a tam tým stĺpom, alebo tou tyčkou. Takže v tomto okruhu je pohodená. Fešák. Takže deti, Amír absolútne nevedel, sadni si pekne, kde je a vlastne išiel podľa pachu a vidíte, kačku našiel. Takže úplne skvelý je. No a teraz ideme na tú vodu. Tak, deti, tretie video bude vlastne Amír vyťahovať kačku z vody. Takže pozrite sa na to, ako to zvládne. Decká, zopakujeme.
Tak, si fešák. Tak čo poviete, deti? Zvládol vodu parádne? Šikovný je. Takže zvládol nám vlastne dneska všetky tie tri disciplíny, ako som vám slúbil. Takže zase niekedy na budúce. Ahoj! Hopsa, ra, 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 hopsa, sa, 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 hopsa, ra, hopsa, sa, už je koniec. Hopsa, ra, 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 hopsa, sa, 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 hopsa, ra, hopsa, sa, už je koniec. Cingi, lin, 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 cingi, gi, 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 cingi, lin, cingi, gi, zvoní zvonec. Cingi, lin, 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 cingi, gi, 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 cingi, lin, cingi, gi, zvoní zvonec.